hlavných úlohách v slovenskom znění Barbora Chlebcová, Peter Krajčovič, Milan Bahul, Zuzana Vačková, Miroslav Trnavský, Linda Zemánková, Tatiana Kulíšková, Lukáš Frlajs, Romana Orlická, Jakub Ružička, Monika Radvániová, René Jankovič, Alfred Acel, Michal Halon, Zuzana Kizeková, Jan Tréger, Bianka Bucková, a Ľudmila Manžárová. Láska na druhý pokus. Povedzte, čo ste tomu chlapovi spravili, drvič? Dal som ho do laty. Aby som tú dievčinu ochránil, musel som toho prašivca zneškodniť. Sviniar, ktorý mláti ženy, ma zvyčajne rozhúri do nepríčetnosti. Inak bývam krotký ako malý baránok. Obdivujem vás, drvič. Ste citlivý a navyše aj odvážny. Prezývajú ma Drvič Hajdar, lebo je o mne známe, že bojujem dovtedy, kým nevyhrám. A ja mám vlastnosti, ktorými som povestná v širokom okolí. Napríklad? Odrazím každú ranu. Nevravte. Toľko rán, ktoré som ja schytala od života, aby inú zlomili. Lenže ja som sa nevzdala ku každej. Som sa postavila čelom ako nosorožec a s rozbehom som ju prevalcovala. Nezdá sa vám, že je tu až príliš teplo? Áno, zdá. Zalieva ma horúčava. Začínam sa potiť. A povedzte to ešte raz. Zalieva ma horúčava. Nie to! A čo teda? To posledné. Začínam sa potiť. Ešte raz, prosím. Potím sa ako slon. Ešte raz. Chrbát má mokrý od potu. Pani Hajfer. Drvič Hajdar. Pani Hajfer. Drvič Hajdar. Som ako vo sne. Ešte nikdy som nepočul krajšie slova. Musím sa vám priznať, že som ešte nikdy nevidela krajšie oči. Pán Hajdar, ten váš prenikavý pohľad ma doslova elektrizuje. Pani Hajfer, nakopli ste ma. Cítim prílev ohromnej energie. Ááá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 
Zatýraj ma! Husma, počuješ? Praskne mi hlava! Čo sa stalo? Čo sa deje? Čo je? Čo je to za zvuk? Nasi alarm, hlási požiar. Počkaj, Selin, počkaj! Čo mám toto znamenať? Nemôžu ten hok vypnúť? Do čerta! Horan, vstávaj, neváraj sa tu! Do čerta je s ohňom! Nekraj a uprav sa! Vážený, musíte opustiť tento priestor. Čo sa deje? Niekde horí? To zatiaľ nevieme, ale preventívne evakuujeme všetkých hostí. Taďal to prosím. Poriadku, rýchlo, drahá, rýchlo. Počkaj, Evelyn, zapni si chips. Povie nám niekto? Čo sa deje? Bešte, rešerný zvuk. Zajnem, kde si? Ale začalo ma. Je personál. Rýchlo, prečo máme robiť? Je sa opýtať, niekto zapovedal. Čo sa deje? Ospravedlňujeme sa vám za túto nepríjemnosť. Zrejme nejde o nič vážne, ale nechceme to podceniť. Po skontrolovaní celého hotela sa budete môcť vrátiť do izieb. Je nám to nepríjemné, ale musíme vás tu na čas zadržať. Tak aspoň vypnite ten hurhaj. Jednoducho musíme počkať, nedá sa nič robiť. Idem sa spýtať niekoho zodpovedného. Kam si sa vybral, otec? A vieš, že by som sa čudovala, keby si vydržal na mieste. Hurhan, ja sa bojím. Bojíš sa? Prosím ťa, Selin, nemáš sa čoho báť. Stojí pri tebe tvoj manžel. Nemám? Nie. Počuj, skôr než sa začneš hrať na hrdinu, zadováš si nohavice. Rindaj, rindaj, stretol som ľudí, dievča, ako ľusko. Opa! Ja! Lindaj, lindaj, stretol som dievča ako lusk. No, výborne. No, výborne. To milujem. Kedy tu ešte budeme? Aha, už ide. Ešte raz sa ospravedlňujeme za zdržanie. Našťastie nič nehrozí. Jeden host nechtiac spustil alarm. Môžete sa vrátiť do izieb. O čom to hovoríte? Nechápem, ako niekto môže stlačiť alarm omylom. Pán Fafi! Mustafa? No, tuším, že prebral. Prečo si neodišiel? Prečo by som mal odísť? Svadba je v plnom prúde. Miláček, idem do izby. Dobre, Zeynep, choď. A kde vlastne bývaš? Ukáž mi kľúč. Aha. Nie. Odvediem ťa na tanečný park. Súhlasíš? Poď, poď, poď. Neboj sa, Mustafa, zatancuješ si. Ale teraz poď pekne spíval. Ako sa mohol takto spiť? Zeynep? Oh. Pozor, pozor, niekto už čaká v postielke. Dokončíme to, čo sme nechali rozrobené, mačička. Miau. Fati. Tak vylez, alebo sa chceš hrať na skrývačku? Som tu. Som tu. You gotta make me hot. Kde je moja mačička? Počkaj, ešte nájdem. Kedy si stihla dať vodku, Zeynep? Kde je moja Zeynep? Kde je? Kde je moje milované mačiatko? Čo je to? Zeynep! Fatih! Čo sa deje? Nech je v našej posteli!
Ženuška. Mužíček. Najradšej by som ťa od lásky zjedol. Mňau. Budeš taká dobrá, podáš mi med, prosím. Máš chuť na medík, láska? Áno, srdiečko. Tu máš, nech ti chuší. Si náramne pozorná, manželka. Rán, kedy si stihol tak vyrásť? Býval si ako hrášok. Je zo mňa ženáč, tak som asi vyrástol. Šelket. O tom trapase nikomu ani muk. Netúžim to rozmazať, neboj sa. Všetkým dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Á, som hladná. Švagor, v noci sa z vašej izby šírili čudné zvuky. Čo to My bolo? My sme žiadne nevydávali. To, čo som počul, sa podobalo skôr na výkriky zúfalstva. A ja som ich počul, dokonca som poznal tvoj hlas. Ubezpečujem ťa, že som v noci nekričal, musel si ma s niekým pomýliť. Ďakujem. Kto vie, kto to vrieskal? Možno to bol ten hlupák, ktorý sa včera ožral a omylom stlačil požiarny alarm, kto vie. Ale poviem vám, že včerajšia noc bola naozaj divná. Moja reč, švagrinka, mať počas svadobnej noci požiarne cvičenie. Požiarne cvičenie? Áno, miláčik. Si na zjedenie. Takže som nebol jediný, kto mal smolu. Všetci mali cvičenie. No. Chcem vám niečo navrhnúť. Strávme medové týždne spoločne. To je perfektný nápad, ale mám dôležitú pripomienku. Schvaľujem ten istý hotel, ale nie to isté poschodie so švagrovcami. Ak chceš, môžeš bývať so mnou. Zbaľme si veci a vyrazme. Nie. Nepôjdem na svadobnú cestu v čase, keď je povolený výlov rýb. Otec, nemôžete. Nechcem počuť ani slovo. Ešte aj teraz? Ja ostávam a ten, kto chce, nech si ide. Asi som včera urobila veľkú chybu. Neviem, čo je to so mnou. V posledných dňoch sa cítim čudne. Strácam pojem o čase, hlavu mám ako vygumovanú. To bude od únavy. Nie som unavená, iba mám pocit, ako by som prespala celé týždne. A navyše sa mi snívajú neuveriteľne zvláštne sny. Dúfam, že dobré. To by som nepovedala. Stála som v priestore, v ktorom bolo veľa cudzích ľudí. Niečo sa odo mňa vyžadovalo, nevedela som čo. Mamička, vy ste tam boli tiež. A potom vošla Selin. V krátkych svadobných šatách, so závojom na hlave. A vedľa nej ten odporný chalán, ako by sa sobášili. Ale a to bolo všetko? Kdeže? Až potom prišlo to najväčšie peklo, pretože sa ženil... Aj Fatih, s tou papulnatou chuderou. Držali sa za ruky, sadli si za sobášny stôl a podpísali sobášnu zmluvu. Ha, Vane, daj mi prosím ťa silu to znášať. Pozrite, mama, stávajú mi chlpy dubkom, len čo si na tú otrasnú nočnú moru pomyslím. Dobrý deň všetkým. Dobrý deň. Zdravím vás. Vítajte, deti zlaté. Už vás čakáme. Ako sa vám darí? Ocko, prišla som si po veci, ak... Dovolíš? Dovolím, moja, dovolím. A my prinesieme syna. Áno, viem. Už sa na neho teším. Ale toto... Toto je čo? Tvoj sen sa stal skutočnosťou. Kedy idete na svadobnú cestu? Ešte sme sa nerozhodli, babička. Uvidíme. Uvidíme. Počas medových týždňov zostane Selimček so mnou. Čo? Ste to mohli urobiť? Ako? Ako sa vám podarilo vziať sa bez môjho vedomia? Bez tvojho vedomia? Ale veď ty si ma dala Orhanovi. Mlč! Nič také by som nespravila. Naozaj si myslíš, že by som vlastnú dcéru hodila vedome do ohňa? Na svadbe ste nič také nehovorili, mamička Mukades. Na akej svadbe? Pre pána Jána, na akej svadbe? Mám z nej fotky, poď ukážem ti ich. Hrá to alebo Sadni čo? Sadni si, mami. Ona si to naozaj nepamätá. Aj.
To nie som ja, to nie som ja. Nie, nie. Pozri sa, mami, si aj na ďalších. Nie, to musí byť montáž. Kto stojí za touto hnusnou sabotážou? To predsa nie som ja. Počkaj, pozriem sa. Neukazuj mi to, dcérka. Daj to preč, daj to preč. Nechcem to vidieť. Mám aj video. To nie je pravda. Gunaj! Urobíme zo strukov prívarok, alebo ich opečieme? To je na tebe, Jadigar. Vyzerajú dobre však. Sú krehké. Uj! A ty, braček? Čo tu robíš? Toto je môj dom, pokiaľ viem. Už idem domov. Prepáč, nemyslela som to zle. Ja lenže... Hovorili sme o tom. O čom? Kedy pôjdete na svadobnú cestu? Po svadbe sa mladomanželia zvyknú niekam vybrať. Asi preto sa pýtala. Dajte mi pokoj so svadobnou cestou, babi blázira. Stalo sa niečo, že tak hundre? Pojem svadobná cesta mu dvíha tlak. Uj. Nechápem. Je mesiac výlovu rýb, Ajfer. A ten má prednosť. To sa dalo čakať. Je vidno, že nebol už dlho na rybách. Dusí sa, keď nemôže loviť. Čo už? Tvoj chlap je taký a iný nebude. Vieš to? A aj napriek tomu vystrojíš trojitú svadbu. Dôležité je, aby bol šťastný. Svadobná cesta počká. Ale čo to nevidí? Máš iskierky v očiach. Láska je naozaj nádherná. Až mi z nej naskakujú zimomriavky. Ja by som ti tie zimomriavky vydrhla šmirgľom. Ešte sa o tom pozhovárame, milá moja. A kde sú vlastne deti? Odišli na svadobnú cestu? Nie, sú na návšteve u Fatihových rodičov. Mohla by si mi pomôcť zbaliť Selimové a Zeynepine veci? Poď. Idú niekam? Budú bývať u svokrovcov. Uj, je to tak. Malo sa toto vôbec stať? Nemalo, Jadigar. Zvykli sme si na nich. Veru, zvykli. No nič, idem Meriem pomôcť balením. Jadigar! Ha? Keď sa Fatih odsťahuje, Hajdar nebude mať dôvod sem chodiť však, keďže je Fatihov priateľ. Uj, Ajfer, aj moja trpezlivosť má hranice. Teraz, keď už je aj môj priateľ, možno príde. Čo je, pani Mukades? Želáte si niečo? Zeynep, dcérka, prišla som ti zablahoželať. Klobúk dolu. Si naozaj vytrvalá. Ideš, hoci aj cez mŕtvoly, len aby si dosiahla, čo si si zaumienila. Neostáva mi iné iba povedať bravo, dcérka. Pani Mukades, ak bolo vašim cieľom ma uraziť, tak ste tu zbytočne. Už vás počúvať nebudem. Nie, nie, vlastne ma zaujíma niečo iné. Som zvedavá, či si sa tak veľmi snažila aj vtedy, keď si chcela... Ertana. O čom to hovoríte? O tom, že si s Ertanom odišla do Ameriky a že v čase, keď ste spolu žili, si náhodou otehotnela. O čo sa snažíte, pani Mukades? Čo tým do pekla sledujete? Som presvedčená, že Ertan je Selimov biologický otec. Ste úplne vedľa. Nie, že budete chodiť za ostatnými a zaťažovať im hlavy vašimi chorými výplodmi. Selim nie je Ertanov syn. Medzi nami, drahá. Vie Ertan, že je Selimov skutočný otec? Ha. Myslela som si to. Prečo by sa inak predstavoval falošným menom Jan Jan? Prečo by sa sem vracal a neustále sa na teba vypytoval? Došlo mi, čo je vo veci. Máš smolu? Čo vám došlo?
Povedzte, čo konkrétne vám došlo? Nemienim si unavovať ústa tým, že ti budem vysvetľovať detaily, ktoré aj tak poznáš. Pôjdem radšej za Ertanom. Nech vie, že boli porušené jeho práva. Ak má syna, mal by to v každom prípade vedieť. Možno, že by ho chcel vydať. Dosť! Pani Mukade, stačilo! Varujem vás. Neopovážte sa to urobiť. Neopovážte sa ľuďom, ktorých vôbec nepoznáte, vešať na nos podobné nezmysly. Pretože to, čo hovoríte, je nezmysel. Úplný nezmysel. Možno práve to, čo tvrdíš ty, je úplný nezmysel. Ako sa máš, Gunaj? Dobre. To ma teší. Mohla by si mi vyprať túto košeľu. Nemám nič, čo by som si ráno obliekol. Teraz sa to nehodí, Mustafa. Vidíš, že mám veľa práce. Máš robotu? Mhm. Stačí, keď ju hodíš do pračky, ona ju vyperie. Mám tu oblečenie pani Zejneba, pána Fatiha. Nemôžem strácať čas tvojou košeľou. Netvár sa, dievča, že je to kto vie aká drina. Operieš v tomto a usušíš v tomto, tak nerob fóry. Fóry? Nemôžem, Mustafa, nemôžem. Mám toľko práce, že neviem, kde mi hlava stojí. Ale ak veľmi chceš, urob to sám. Operieš to v tomto a usúšiš v tomto. Ako si povedal, nie je to žiadna drina. Vďaka za radu. Aha, oblek pána Fatiha. Operieš v tomto a usúšiš v tomto. Uvidíme, ako operieš toto, Gunaj. S tebou, miláčik, je mi samozrejme všade dobre, ale moju postielku nedokáže nahradiť nič. Dobre, porozprávame sa zajtra. Prosím ťa, poď už spať. Fatih, ako potom všetko môžeš ísť spať? Veď vieš, čo povedala tvoja mama. Ja viem, zajtra. Rozmýšľal si, čo sa stane, ak sa Ertan dozvie pravdu? Rozbije nám rodinu. Čo ak nám príde vziať Selima? Zajneb, nevymýšľaj. Prečo na to nemáš žiadne právo? Neviem, Fatih, nevyznám sa v právnických kľúčkach. Ak si najme právnika, možno vyhrá. Nechaj si právnické kľúčky a odpovedz mi jasne. Má právo nám zobrať syna? Netuším, vôbec neviem. Selim je v podstate americký občan. Musíme nájsť spôsob, ako ho ochrániť. Chceš povedať, Zeynep, že môj syn je v ohrození? Áno, chcem. V tom prípade musíme moju matku držať čo najďalej od Ertana. Ako to chceš urobiť, Fatih? Ertan si ju už dávno omotal okolo prsta. Riziko, že sa stretnú, je veľké. Každú chvíľu sa môžu zísť, každú chvíľu môžu na seba naraziť. Zostáva nám iba jedno. Za každú cenu prinútiť moju mamu, aby to vzdala. Presne tak. Pretože by nastal masakér. Ertan je totiž väčší šialenec ako tvoja mama. Jemu, predstav si, totálne preskočilo. Minule mi vravel, že všetko ľutuje. Vraj ma miluje a vraj vie, že aj ja milujem jeho a preto to vraj nikdy nevzdá. Vraj je mu jedno, že som vydatá a vraj bude súhlasiť aj s tvojim dieťaťom. Chrlil samé nezmysly. Moment. Stretla si sa s Ertanom? Áno. Kedy? Ešte pred únosom. Zeynep, ty si bez môjho vedomia šla ešte pred únosom za Ertanom. Áno, ale iba preto, lebo som nemala inú možnosť, ako mu povedať to, čo som chcela. Aby ma konečne nechal na pokoji, aby zmizol z môjho života. Prečo si to Zeynep nepovedala už skôr? Prečo to vravíš až teraz? Presne pre tento tvoj výraz, Fatih. Bála som sa tvojej reakcie, bála som sa, že sa nahneváš, že stratíš kontrolu nad sebou a že urobíš nejakú hlúposť. Hneváš sa na mňa?
Jasné, že sa naštval. Fatih! Bola to veľmi pekná svadba. A Selin, nevieš, kedy budú hotové fotky? Nie, a nie, je to jedno. Uj, Orhan! Selin, dáme vaše fotky zarámovať a zavesíme ich na stenu. Dobre? Budeš to mať na starosti. Čo mám? Ako ste len boli proti svadbe. A nakoniec ste si na nej ani nesadli. Hovoríš, ako by si nebola od Čierneho mora. Vieš, že keď počujeme pieseň z tej oblasti, poskakujeme ako ryby chytené do siete. Ako keby ani nebola odtiaľ. Vieš čo, mňa to poskakovanie tak rozpálilo, až som takmer zhorela. Áno, videla som ťa, bola si poriadne rozpálená. Škoda hovoriť. Vážení, teraz ma všetci pozorne počúvajte. Poviem vám niečo dôležité. Nechcem v tomto dome žiadne hádky, problémy, nezhody a policajtov vo dverách. Odteraz tu nechcem žiadny problém. Všetci do jedného budete odteraz sekať dobrotu. Zavádzam pravidlo nevyrývať, neohovárať, nezasahovať, rešpektovať. Ste predsa dospelí ľudia. Tak sa podľa toho správajte. Veď to je hanba. Nech sa každý stará o seba. To je všetko. Vravíš mi z duše, teta Jadigar. O toľkých nervov mi takmer polovica vlasov vypadala. Ako sa mám potom vydať? Každý z nás sa mieša do problémov iných. Už je toho naozaj priveľa. Vidíte, také mladé dievčá, ako múdro hovorí. Navrhujem, aby sme odteraz cez deň žili. Tak, aby sme si večer líhali spokojnou mysľou. Dosť bolo rečí. Poďme do posteli, je neskoro, treba si oddychnúť. No tak stávajte. Máš pravdu, treba sa dovedať. Ideme. Tak teda dobrú noc. Teda. Čo? Dobrú noc. Neviem. Ani ja. Orhan, Selin, poďte so mnou. Kam? Poďte. Toto je vaša izba. Vlastnoročne som ju pripravila pre moju prekrásnu nevestu, môjho milého syna. Je to úplne dokonalé, teta Jadigar. Ďakujeme. Aká teta Jadigar? Čo to hovoríš, nevestička? Prepáčte, nevedela som, ako vás mám osloviť. Celý naozaj si nevedela, ako máš osloviť moju mamu? Samozrejme ju volaj mama. Selin, keby to tvoja mama dovolila, tiež by som ju oslovoval, mama, ale ona by bola proti. Áno, súhlasím s Orhanom. O, teraz ma volaj mama. Ako inak by si ma volala? Mama Jadigar je správne oslovenie. Som Orhanova mama a odteraz aj tvoja. Cítim to rovnako, ste mi ako mama. Je oveľa normálnejšie mama ako, čo ja viem, pani, ale... Dúfam, že sa nehneváte. Môžem vás teda oslovovať mama. Moja prekrásna nevestička, ako by som sa len mohla na teba hnevať? Môžeš ma volať, ako budeš chcieť. Je jedno, či ma budeš volať mama, alebo či zostaneš pri tete Jadigar. Ja si na tom až tak nezakladám. Si najlepšia mama na celom svete. Ó, ty najlepší synček, mám vás rada. Si najúžasnejšia mama, ktorá sa perfektne o všetkých stará. Tá, ktorá pre nevestu a syna pripravila nádhernú izbu, si hotový poklad. Ďakujem ti, synček. Neďakujem. Milý Orhan môj. Kiež by tu teraz bol tvoj otec, aby sa mohol tešiť s nami a aby spoznal krásnu nevestu. Kam si len podela rozum, Jadigar? Treba ísť spať, hýbajte! Áno, dobre, poďme. Dobre sa vyspiete, deti. Podobne, maj sa, mami. Tak jasný, krásavica. Choďte, ustúpte za tváram. Dobrú noc, papa. Orhan? To je paráda. Toto bude odteraz naša izba. Žena moja. Muž môj? Poklad môj. Žienka moja. Poď bližšie, prituľ sa ku mne, láska.
Gunaj? Deti sa ešte nezobudili? Klopala som im, ale nikto neodpovedal. No toto. Počúvaš vôbec, čo hovoríš? To ty vôbec nepočúvaš, čo hovoríš! Nespoznávam ťa! Si naozaj až taká egoistka! Z nás dvoch si egoista, ty! Omieraš dookola to isté! Už ma nebaví počúvať tie tvoje výčitky, Fatih! Veď sa rozprávame o tom istom! Vyčítam ti stále to isté! Stačí! Mustafa, zavoláš mi taxík! Kašli na to, Mustafa! Nech si ide, kam chce! A čo je ťa do toho? Zavolaj ho, Mustafa! To nebude nutné, madam, ja vás odveziem. Mustafa, mlč! Mlč! Buď ticho, Mustafa! Nevieš, čo sa patrí? Nevyrušuj ich, keď sa hádajú! Presne tak, vážená, hádame sa. Máte s tým nebodaj nejaký problém? Kdeže? Ja s tým problém nemám, len pokračujte, pokračujte! No prosím, vidíš to? Si presne ako tvoja matka, si urazený bez toho, aby si vedelo, čo ide! Čo tu trepeš, prosím ťa, si mimo? Mám všetkého plné zuby, toto nikam nevedie. Odchádzam a nechod za mnou, rozumieš? Nemusíš sa báť, nič také nemám v pláne. Našťastie som sa konečne spametal. Pane, už viem, aká si. Spametal? Čo si slepý, otvor oči, nevidíš, si ďalej od nosa? Áno, bol som slepý, zaslepený hlupák, veľmi dobre si sa pretvarovala. Som presne taká, ako som bola na začiatku, Fatih. Ty si sa zmenil, nie ja. A nechcem už s tebou strácať čas, rozumel si mi? Ako sa opovažuješ? Vypadni z domu! Deti, čo sa deje? Vypadni! Až doteraz ste spolu dobre vychádzali. Čo sa stalo? Že sa nehambíš, Fatih. Zeynep, dcérka, kam ideš? Babička, počkaj. Nech si ide, kam chce. Nechcem viac počuť meno Zeynep. Pre mňa sa všetko skončilo. Fatih! Fatih, o čo tu ide? Vďaka. Mala si pravdu. Ospravedlňujem sa ti, mama. To je v poriadku, synček. Veď sa preto už netráp. Videli ste to? Fatih dal konečne za pravdu svojej matke. Uznal, že sa mýlil. Videli ste to? Nemožné. Ó, vďaka ti, pane, za ten zázrak. Som snáď v nebi. Som už v nebi, pane, povedzte, som v nebi. Dúfam, že nie som na onom svete. Asi ma naozaj náš pán povolal k sebe. Gunaj, Gunaj, priprav hamam. Treba Fatiha očistiť od zvyškov po Zeynep. Tak bež, hýb sa. Hej, kam ideš? Tak ste ma naštvali, že som tu zabudla svojho syna. Sober si tú blondiavú hlavu a čo najrýchlejšie vypadni. Aká úľava. Splnil sa mi sen. Konečne tu zavládne pokoj. Švíhaj! Fatih vysypal všetko, čo mal na srdci. Je to uzavreté. Nechcem ho nikdy v živote vidieť a ani sa s nikým o ňom rozprávať. Zeynep, zabudla si, ako riskoval. Zriekol sa všetkého, aby ťa zachránil. Miluje tvojho syna. Namiesto unáhlených záverov hľadaj nejaké riešenie. Otecko, aspoň raz v živote stoj za mnou. Aspoň raz mi dôveruj. Tá svadba vám nepomohla. Je normálne rozísť sa takto skoro po svadbe? Nie je to moje rozhodnutie. Raz vám to všetko vysvetlím. Verte mi. My ti samozrejme veríme, dcérka. Ale zároveň chceme vedieť, čo vás donútilo k takému radikálnemu riešeniu. Veľmi vás prosím, netlačte na mňa. Keď príde čas, všetko sa dozviete. Dnes to odo mňa nežiadajte. Je to príliš čerstvé. Potrebujem čas, aby som všetko vstrebala. Uvidíte, že keď vám porozprávam podrobnosti, dáte mi za pravdu. Dovtedy ma ale nechajte na pokoji, dobre? Dobre, dcérka. Rozumeli sme. Ja som nerozumel ani prd. Hovor v prítomnosti dieťaťa slušne. Koľkokrát ti to mám opakovať? Uj. Čo sa deje? Už to viete? Nechce hovoriť. Prineste mi môj telefón. Chcem počuť od Fatiha, čo sa stalo. Už idem, braček. Mami, nikam nechoď. Selin sa už vybrala za ním. Tvrdila, že takéto veci sa neriešia cez telefón. Naozaj? Asi má pravdu. Hneď teraz jej zavolaj. A povedz jej, že strýk odkazuje, aby vyspovedala každého jedného, kto je v dome. Dobre? Tak choď. Mám telefon hore, idem tam. Veš. Snáď to nie je nič vážne.
Braček, čo sa deje? Z ničoho nič sa rozídete, o čo vám ide? Po všetkom, čím ste prešli, vás jedna hádka nemôže rozdeliť. Prisahám, že väčšieho idiota, ako som ja, matka zem doposiaľ nikdy nenosila. Ona a Ertan spolu v Amerike. Bol som naozaj až taký hlupák. Nechápem, o čom je reč. Zeynep ťa s ním podviedla? Nie, to nie. Je príliš veľa toho, čo som nevedel. Prečo to teda hovoríš tak, ako keby ťa podviedla? Vravela, aby sa do nej nikto nestaral, že je to jej život a toto je výsledok. Nestarali sme sa a tak toto dopadlo. Ach, bože, ja som idiot. Nepovieš mi konkrétnejšie, čím ťa vlastne sklamala? Vyhľadaj slečnú, Zeynep, jej sa opýtaj. Uvidíš, či ti to povie bez toho, aby sa červenala. Choď už! Celá mama. Ako keby som sa nezhovárala s tebou, ale s matkou. Počuj, braček. Keby si sa vyjadril dostatočne zrozumiteľne, možno by sme našli spôsob, ako sa to dá napraviť. To, čo ide tento raz, sa žiaľ napraviť nedá. Teda ja ešte stále tomu neverím. Nebyť jej cesty do Ameriky, tak... Fatih, ja ti neverím. Zdá sa mi neuveriteľné to, čo vravíš a čomu si dokonca schopný veriť. Ak neveríš, je to tvoja vec. Nie som povinná nikoho presviečať. No tak prepáč, všetci sú z tej vašej hádky na nervy a ty sa necítiš byť povinná niečo povedať? Fatih mi ukázal svoju skutočnú tvár. Nikto z vás ju nevidel, iba ja jediná. Po svadbe sa totálne zmenil. Je jasné, že po celý čas Ertana v sebe držal ako dôvod na žiarlivosť. Ale nikdy ho nepoužil ako argument proti mne. Lenže Ertanov návrat na scénu asi naštrbil jeho mužskú dôstojnosť. Čo keby si si obzrela moju tvár? Prečo? Ako vyzerám? Vyzerám, že ti verím. Vylepím ti jednu výchovnu, je mi jedno, či tomu veríš alebo nie. Pozri sa. Ak mi povieš, napríklad, že ťa švagor oklamal, bez problémov ti uverím. Alebo trebárs, že ti s nejakou zahol. Čo si to dovoluješ? To bol... Iba príklad, ale aj tomu uverím. Ale že by Ertanko dokázal Fatihovi nalomiť jeho ego, je hlúposť, ktorej neverím. Aj keď švagor vedel o Ertanovi, mal ťa rád, prijal tvoje dieťa za svoje a až doteraz vás ten samolúbý Ertan nerozdelil. Môže vás rozdeliť teraz? Melieš tu ako nejaká klevetná tetka na trhu. Blé, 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 blé. Začína ma z teba bolieť hlava. Prestaň už a choď preč. Daj mi pokoj. Chcem byť sama. Prečo by som odchádzal? Rozprávam. Hovorím ti, Orhan, vypadni. Nevysvetlila si mi... Orhan! Nechcem. Rozumieš? Nechcem hovoriť. Došlo ti to? Tak si rob, čo chceš. To je tvoje posledné slovo. Posledné. Pre mňa už. Zeynep neexistuje. Fatih. Povedala aspoň, prečo to tají. Keď som vošiel k nej do izby, začala hovoriť o tom, ako sa Fatih zmenil po svadbe, splietala niečo o jeho pravej tvári. Najradšej by som tie ich večné hádky utopil v mori ako mačence. Braček môj, prestaň sa toľko rozčuľovať. Naposledy tvoj hnev vyhnal dievča do Ameriky. Tak sa mierni, prosím. Nenaznačila Zeynep, v čom sa zmenil, myslím Fatih. Či si ju prestal všímať, alebo či k nej už nič necíti. Povedal som vám všetko, čo som z nej dostal. Bola podráždená, začala zjapať, potom ma vyhodila. Veď to viete, poznáte ju. Podľa nich je svadba iba hra? Čo? Iba hra? Myslia si, že si môžu odísť, kedy sa im zachce? To v tých sprostých hlavách nemajú štipku rozumu? Šeruket, nevykrikuj. Zeynep ťa začuje. Chceš, aby sa urazila? S vami sa nedá rozprávať. Ja teda idem na kávu. Šeruket, káva je len úbohá kamufláž. Sadni si. Chceš ísť za Fatihom však? Teraz radšej nechoď.
Ja som si len chcela nabrať pohár vody, ale prídem neskôr, nebudem vás rušiť. Poď, poď sem, poď. Poď. Teta Jadigar. Teta Meriem, prosím. Fadik, ty si Zeynepina najlepšia kamarátka? Áno. Chod sa s ňou porozprávať, možno tebe niečo povie. Môžem sa pokúsiť, ale povie mi to len vtedy, keď bude chcieť. Len pekne choď, aspoň ju rozptýliš. Chod za ňou, choď, veď za pokus nič nedáš. Choď, veľa šťastia. Uj. Prosím, otec. Ahoj, zaťko. Čo to vystrájate, he? Čo sa stalo? Príď, musíme sa porozprávať. Manželstvo je vážna vec. Otec, nie. Ja neprídem. Prídem teda ja. Dobre, dobre. Idem ja, otec, kapitán. Už idem. Ponáhľaj sa. Povedal som ti, že ideme za otcom, však? Pozri. Ocko! Ocko! Synček. Oka. Vím krk, že tých dvoch niekto uriekol. Dúfam aj fér, že ten, kto to urobil, príde o obe oči. O obe. Dobre som vám hovorila, aby sme pre šťastie nad ich hlavami zapálili vonné bylinky. Lenže vy ste ma vysmiali. Najskôr si ich oboch vypočujme a potom čarujme s bylinkami. Nejdeme už prestrieť stôl, otec tu bude každú chvíľu. Ty tu čo robíš? Nie som tu kvôli tebe. Nevedel som, že tu budeš tiež. Prišiel som za otcom Ševketom. Ja som ho pozval. Sadíme si a všetko si vydiskutujme. Aké diskutovanie, otec? Nechápem, čo si ty vôbec za človeka. Dovolíš sa, hoci vieš, že ťa nechcem vidieť. A ešte otca použiješ ako zásterku. Je mi z teba zle. Útok je najlepšia obrana, však moja. Vytož ma a všetkým poviem... Nebudem kaziť náladu. Otec, porozprávajme sa niekde inde. Nechcete sa zdôveriť? Poradíme vám. Zdôveriť s čím? Od začiatku vám nevravíme všetko. Od začiatku. Fatih. Deti, čo je to s vami? Sadnite si ja v pokoji. Stačilo! Čo je vás do toho? Musíte sa do všetkého miešať? Medzi nami sa niečo stalo, to je každému jasné. Nemusíte vedieť všetko. Povedala som vám to najdôležitejšie. Že tohto muža už nikdy nechcem vidieť a že ho nechcem viac vo svojom živote. Koho ty nechceš? To ja nechcem teba, buď teba si istá. Teba už nechcem, aby si vedel. Bol som hlupák, zaslepený somár. Toľko som toho pre teba urobil. Toľko som obetoval. Ale slečinke to aj tak nestačilo. Zaťko, ako sa to rozprávaš s mojou dcerou? Ako by som sa s ňou rozprával? Presne tak, ako si rozmaznaná dcerka zaslúži. Vidno, že jej v detstve chýbala mama. Ty vieš, že som sa kvôli tebe vzdal všetkého. Vymazal som svoju minulosť. Odvrhol som rodinu. A ty? Ty koho nazývaš rozmaznanou, ha? Žiadala som ťa o niečo? Chcela som, aby si sa niečoho vzdal? Tlačila som na teba? Ale vidím, že teraz to ľutuješ. V poriadku, môžeš ísť. Rozveďme sa, nech toto peklo už skončí. Jasné, pani Zeynep. Teraz, keď ste zabezpečená, ma môžete odhodiť medzi smeti. Veď prachy sa posypú. Ako sa to so mnou rozprávaš? Rozprávam tvojim jazykom, aby si mi lepšie rozumela. Ja som spálil
5 miliónov eur, iba z lásky k tebe, Zeynep. Čin hodný blázna alebo hlupáka. Mama mala pravdu. Z tvojej šialenej matky je odrazu svetica? O mojej rodine sa budeš vyjadrovať slušne, je ti to jasné? Nevrav. Vyjadrím sa tak, ako budem chcieť. Čo urobíš, ho? Strelíš mi, tak ako tvoja mama, do toho? Vylep mi facku takú, ako dáva tvoja matka. Zeynep. Bojíš sa? Ak ti dala facku, tak asi na to mala dobrý dôvod. Toto je druhýkrát, čo si ma udrela. Tretíkrát ma už neudrieš. Pretože ma už viac neuvidíš. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice. Durdum yelkenimi rüzgarında. Durdum korktum yalnızlıktan. Durdum korktum yalnızlıktan. Her şeyimi yaşamak için seni sana öyle gelmedi mi? Yok mu hiç cesaretin içimde emanetin? Bekledim çok gelmedin. Nedir doğru, nedir yalan? Yanındayken durmuştu zaman. Bitti, masal bitti, hayal bitti, rüyam. Şimdi nerede o